Zdravím vás, že ešte medzi tými dvoma časťami týchto biblických kurzov ešte jeden taký predelový. Naposledy to bolo o svedkoch Jehovových a dnes bude ešte o mene Jahve, ktoré sa vyskytuje v bežných menách židovských, hebrejských. Keď si čítame Sväté písmo, tak my máme tie mená také poslovenčené, ale v pôvodnom texte znejú trocha inak a môžeme v tom mene vždy nájsť tie časti, z ktorých je zložené. Takže preberali sme tie kurzy, kde sa preberalo meno Jahve a to meno Jahve v rôznych takých skratkách sa nachádza v ďalších bežných židovských menách. A keď si prečítame Sväté písmo, zvlášť Starý zákon, tak už len názvy tých kníh a mená tých prorokov sú kombináciou Božieho mena Jahve. Takže napríklad prorok Izaiáš, kniha proroka Izaiáša, ktorá je značne veľká, obsažná, v Starom zákone má okolo 60 kapitol, cez 50. Volá sa Izaiáš po slovensky a po hebrejsky je to Ješajahu, alebo Ješajáš, a to znamená Jahve spasí, alebo Jahve je spása. Že Pán je spása, Pán je spasiteľ. Už to jeho meno bolo vyznaním, že Boh, Pán, Jahve je spása, že On je záchranca. A skutočne Izaiáš hovorí o spasiteľovi, ktorý príde. Ďalší hneď za ním je Jeremiáš, tiež veľmi veľká kniha a dôležitý prorok, slovenský názov poslovenčený Jeremiáš, hebrejský je to Irmijahu, a to znamená Jahve povyšuje, alebo povýš Jahve, povýš, Pane, povýš nás, pozvihni nás. A Jeremiáš bol prorok, kedy bol ten národ tak ponížený, potupený, útočili na ne nepriatelia, Babylončania, až nakoniec Jeruzalém padol a boli takmer všetci vzatí do otroctva, do Babylonu. A jeho meno znie povýš, Pane, povýš nás, Jahve. Irmijahu, Jeremiáš. Ďalšie knihy zo Starého zákona, napríklad je tam prorok Joel. Joel je zložený na dvoch. Jo je skrátka od Jahve a El znamená Boh. Čiže Jahve je Boh. Čiže Pán je Boh. Čiže náš Boh sa volá Jahve. Jeho meno bolo opäť vyznaním viery. Ďalší prorok má meno Micheáš po slovensky. Hebrejsky je to Mikejach. Mi znamená kto. Mikejach. Kto je ako Jahve. Poznáme archaniel Michal. Sa povie po hebrejsky Michael. Kto je ako Boh. Michael. A tu prorok sa volá Mikejach. Kto je ako Jahve. Čiže sú veľmi podobné mená. Ako Michal, to je ako Boh, a Micheáš, znamená to isté, kto je ako Jahve. No nikto, to je otázka, taká ako keby rečnícka. Veď kto je ako Boh? Nik. Kto je ako Jahve? Nik iný. Ďalší je prorok Nehemiáš, to Nehemijahu, a znamená Jahve potešuje, Pán potešuje. Nehemiáš bol prorok po zrúcaní Jeruzaléma, po zrúcaní chrámu a návrat z Babylona. On prišiel z Babylona a pozdvihoval opäť ten národ, chrám i mesto a potešoval.
skutočne Boh cez neho dával útechu a jeho meno je Nehemiahu, čiže Boh potešuje. A potom sú aj ďalšie mená ako Sofoniáš, Pán skryl, ochránil, alebo z ďalších Ján, v Novom zákone. Ján znamená Jochanán. Jochanán je Boh, je milostivý. Jahve je milostivý. No a rodičia svätého Jána Krstiteľa, to poznáme aj z Nového zákona, z Lukášovho evanília, je to Zachariáš a Alžbeta. Zachariáš znamená Zakor Jahve a to jeho meno Zakor Jahve je Boh si spomenul. Boh sa rozpamätal. Zakor Jahve znamená spomenul si, rozpamätal sa. A Alžbeta znamená Eli Šeba, to je Božia prísaha. A keď si pozrieme z prvej kapitoly podľa Lukáša, v Lukášovom evaníliu, vieme, že Alžbeta bola neplodná a čiže mali manželstvo, nemali deti. Pre nich to bola vtedy veľká ťarcha, veľká taká potupa, lebo najväčšie požehnanie boli deti, bolo potomstvo. Trápili sa veľmi preto. A vieme, že archaniel Gabriel, keď hovorí Panne Márii to zvestovanie, že počneš, porodíš syna, dáš mu meno Ježiš, hovorí, aj tvoja príbuzná Alžbeta počala. Už je v 6. mesiaci. Hovorili oni, že je neplodná, ale Bohu nie je nič nemožné. Boh je mocný. A keď prichádza Panna Mária k Alžbete, tak ich naplňa Duch Svätý, radosť, prorokujú. A keď sa narodí Ján Krstiteľ, Panna Mária je tam ešte 3 mesiace do narodenia Jána Krstiteľa, tak sa udejú veľké veci. Počujeme, že narodil sa chlapec a pýtali sa všetkých, že aké mu dáte meno. A Alžbeta hovorí, Ján sa bude volať. A tam všetky že rôzne také príbuzné tetky a ujkovia hovoria, nie, prečo by sa mal volať Ján? Nech je po otcovi, nech je Zachariáš, alebo iné meno. Veď v tvojom príbuzenstve nie je nik, kto by sa volal Ján. A spýtame sa teda otca. Zachariáš bol nemý, pretože nedôveroval tomu zjaveniu, ako sa mu anjel ukázal v chráme a hovorí mu, že budeš mať syna, Boh ťa vypočul. Čiže Zachariáš nemý, podali mu tabuľku a pýtajú sa ho, ako chceš, aby sa volal tvoj syn. On napísal na tabuľku, Ján sa bude volať. A všetci sa divili. To je 63. verš. Vypýtal si tabuľku a napísal, Ján sa bude volať. Všetci sa divili. V tom sa mu rozviazali ústa a jazyk i prehovoril a velebil Boha. Všetkých susedov sa zmocnil strach a všade po judejských horách sa hovorilo o týchto udalostiach. Všetci, čo to počuli, vštepili si to do srdca a vraveli, čím len bude tento chlapec. Ruka Pánova bola s ním. A potom, keď Zachariášovi sa otvorili ústa, naplnil ho Duch Svätý, začal prorokovať. Teraz počujme, čo hovorí. Že nech je zvelebený Pán Boh Izraela, lebo navštívil, vykúpil svoj ľud. Vzbudil nám mocného spasiteľa z rodu Dávida, svojho služobníka. Ako odpradávna hovoril ústami svojich svätých prorokov, že nás oslobodí od našich nepriateľov a z rúk všetkých, čo nás nenávidia. Preukázal milosrdenstvo našim otcom a pamätá na svoju svätú zmluvu. Slovo pamätá po hebrejsky je zakor. Zakor, to je presne v Zachariášovom mene je ten koreň toho slova. Zakor Jahve. Boh pamätá, Boh si spomenul.
Zachariáš hovorí, že Boh pamätá na svoju svätú zmluvu. Zakor Boh si spomenul na svoju zmluvu. A v ďalšom verši na prísahu si spomenul, ktorou sa zaviazal nášmu otcovi Abrahámovi. A prísaha sa povie Šeba. Šeba. To je opäť v alžbetínom mene. Je Elišeba. Boh prisahal. Že Boh si spomenul na Zachariáša a na Alžbetu a Zachariáš to hovorí, že Boh zakor na svoju zmluvu a na prísahu Šeba na Alžbetu. Čiže samotní Izraeliti boli preniknutí Božím slovom, Božím duchom. Aj Panna Mária, keď velebí Boha v tom magnifikáte, tak sú to časti zo Svätého písma, ktoré to poskladala a dokáže tak vyjadriť tú chválu, oslavu, velebu Boha, že prežívala to Božie slovo tak naplno a tiež zvlášť to, že v nej pôsobilo Božie slovo, v nej sa počal Ježiš Kristus, v nej rástol a bola naplnená Duchom Svätým. My chceme tiež tak podobne otvárať na Ducha Svätého, prosiť, aby nás naplňal, aby oživoval to slovo, ktoré počúvame v chráme, ktoré si čítame v Svätom písme. V nás, aby to Božie slovo žilo, veď Božie slovo a evanjelium je mocou na spásu každému, kto verí. Tá moc to je niečo silné, čo dokáže človeka pohnúť, zmeniť a hovorí písmo, že spasiť. Evanjelium je Božou mocou na spásu každému, kto verí. Najprv Židovi, potom Grékovi, hovorí apoštol Pavol v liste Rimanom. Na spásu Božou mocou. Aj nás nech tak naplňa Boží duch, keď si čítame Sväté písmo a aj tie maličkosti, ktoré si tam možno všimneme, inokedy ich tak prehliadame, tak nech nám tak ukazuje, že Boh pamätá, že si spomína, že nezabúda, že pôsobí v živote jednoduchých ľudí, ako v tých biblických časoch, tak aj teraz v tomto čase. A každého jedného z nás pozná po mene. Hoci my nemáme tie židovské, hebrejské mená, máme naše slovenské, alebo podľa svätých. Ježiš hovorí, ja som dobrý pastier a poznám svoje ovečky, poznám ich po mene. Prosíme ťa, Pane Ježišu Kriste, prosíme ťa o Tvoje požehnanie, o Tvoje milosti, Ducha Svätého, uzdravenie skrze Tvoje sväté rany, skrze Tvoj svätý kríž. Prosíme ťa, Pane Ježišu Kriste, očistenie skrze Tvoju svätú krv. Prosíme o Tvojich svätých anielov. Na príhovor Panny Márie, nech vás Pán chráni, uzdravuje, požehnáva v mene Otca i Syna i Ducha Svätého.